čas po 11. Toto je by the way naše obytko, kde jsme si odložili naše batohy, lebo check-in je až od 3. Tam nejdeme, lebo tam sú schody, ideme tady o to. Inak, čo som si všiml po ceste z letiska, je tu, že strašne veľa opustených budov. Sedeli sme si na kávu, ja momentálne neviem kajzerku, ktorú som si spravil ešte. Avšak boli sme tu. A tu nám moc káva nechutila. Moc tam dali tej škorice a bolo také moc horké. Tu už je príprava na Vianoce v plnom prúde. Fikus, no. Není to baobab, ako som si myslel, ale to by asi baobab bol o dosť väčší. Čaute kamoši, vaše obľúbené meme je Back in the Game, zmocnila som sa GoPročky. Momentálne sa s Hajom nachádzame v Alicante v nejakom podzemnom parkovisku. A čo je úplne topka super vec, že sme našli nádhernú posilku s výhľadom proste rovno do maríny. Len Hajo nevie nájsť jednorazový vstup. Budeme cvičiť zajtra alebo pozajtra? Tak uvidíme, co budeme dělat. A každopádně jde se na mekáč. Para pa pa pa. To tak to zrobíme s Jožím, že pojedeme úplně random jenom někoho a je to chytné. To se nahrává. Ale prostě, že reálně já vyzerám jako ta palma. Nohy do tvojho třetin těla. Máte hlavně prostě celý telefon. Prostě toto jsou moje nohy a ty moje tělo hore. Ano, toto jsou moje vlasy, keď jsem byl v Arménsku. Aha, pojďte se na to, jak se smějí. No, tu je fotka z Arménska, prosím pekne, dámy a pani. Prečo proste sa nechávam takto dobrovoľne rysovať? Proste nechápem. Lebo je to sranda. Za nábytku prišiel check-in. Daj nám inak upgrade na izbu. Máme takú suite na miesto tej, ktoré sme mali mať. Výhľad vyzerám ako takto. Toto ma celkom zaujalo. Že proste, ak chcete ísť na vecko, tak musíte prejsť cez sprchu. Chceli sme ísť spať, lebo proste sme nespali fakt, že celú noc. Uvidíme, jak to bude. Tak. Vidíme sa neskôr. Dobré ráno vám prajeme z Alicante. Včera bolo tak trošku oblačno, ako ste mohli vidieť. Avšak teraz sa tu máme takto. Normálne je príjemne vonku. Takto na krátky rukav, krátke gate. Dokonca nemá, co si nebere zimnú bundu, ale takže to je veľký iba kožak a mikinu, ale tak to je veľmi teplo musí byť. My sme najedli 7 montelitos a mal som také malé hodinky, dám fotku a niekam sem. Ale tu je, ono je normálne metro. Áno, normálne metro tu je, wow. Ale metrom nejdeme, Luky. Pozri, práve sme bicykel. No a tam ideme na ten kopec. Ale toto je nádherné, pretože proste predstav si, že je december a takto toto proste vyzerá. Ja reálne, musím predstavovať on ten december je. Pozri, hej, sú nejaké grafity. Pozri, toto som chcela pozrieť. Krásne, nádherné. Pozri aj. Hej, tam bude nejaký výhľad, to sensujem. Tam by sme mohli ísť hore do toho kopčeka. Hej, toto vyzerá pekne. Myslím, že toto je to, kam som aj chcel ísť. Poďme asi hore, no. Tam bola pôvodná destinácia, že kam sa dostaneme. Chceme ísť tam hore. Takže ešte sme tak, možno ešte len v polovici. Ale to je pekné, hore. Pozri. Poslala som skontrolovať Lukáša, či je tá reštaurácia otvorená, lebo vyzerá fakt brutálsky. No kýva mi. A to znamená, že je to otvorené, či nie? No tak mi povedal, že mám ísť tam. Podľa mňa to je nejaký skem od neho. Aby som prešla a vyšla tieto schody. Je to zatvorené však, že? Ja som vedela, že si mal proste. Je to zatvorené. Ale dostaneme sa asi. Dostaneme sa aj tady to. Ale to sa mi páči, tie kopce vzadu. Proste, že máš kopec, máš ďalší kopec. Tam je vlastne ten druhý hrad, na ktorý by sme sa išli pozrieť asi zajtra. Maco zatiaľ, kým sa ja kúchal pohľadom, išla hore, ona asi užíva lepší pohľad. Tak ideme ju nájsť. Akože asi by som mohli stať auto, ale poďme pozrieť, čo je tu. Wow. To sa tu pekne usadiť.
My jsme tu. Dá se žere dokonce až sem. Máme tam. Že vstupné je zdarma. A myslel jsem si, že se platí, ale tak se iba jde dovnútra cez obchod. Asi proto, aby teda ľudia viděli, co si můžu koupit. Tu je prekvapivo teplejší, jak jsem čakal. Myslím si, že tu bude chladno, lebo však to je kameň všetko. Já jsem hore. Tak tu jsme teda úplně na úplnom vrchole. Úplně jak Alicante na dlani. Už se nám našla aj mac. Já se cítím tak úžasně mentálně zrelaxovaná. To je úplně krásné. Prostě bude to tak dovolenka. Borovice, more a z hory ty make-up. Milujem. Tak je to nádherné, jako to je, se mi fakt páči. To jsou vlastně části keramiky, které se našly na nálezisku. Historickou. A to jsme na kávičke pekne. Máme to kafe bonbon za euro 80. A to jsme úplně že v tom hrade, v tom komplexe. Takže myslím, že akože fajn ceny a vstupné to vlastně bylo zadarmo. Takže tímto pozdravujem Martinus na obchodnej, který má kávu za 2,50 espresso. No zobudili jsme se od takového pekného rána. Ale momentálně jsme vybrali takovou uličku, která asi nebyla úplně lepší volbou, lebo jsme se cez ní dostávali tak asi, nevím, 3 minuty. By the way, stalo se to, že jsme se odvězli električkou kdesi na druhou stranu Alicante. A je takáto krásná pláž. Můžeme se to tak trošku zabavit, lebo check-in je o 3. Máme tu dalšího člena výletu. A stalo se to teda, že musíme změnit izbu. Změnit ubytko. Mali jsme se zatím celkom dobré tu. Stalo sa mi takáto vec, ale uvidíte prečo. Trošku to neustal chlapec. Ja som veľmi rada, že sa mi podarilo moju zimnú bundu narvať do tohto malého ruksačíka, to normálne treba. Ten pohľad na to, hej, že... Jojko, že nás takto odfotíš. Momentálne je taký plán, že toto nejako skúsiť napodobniť. To neskončí dobre. No, ideme na to. Co nečekal? Co to je easy? Strašně easy, profesionál. Pomeň ještě raz. Podarilo se to. No a když tak kráčeme popri této promenádke, tak to máme další stochu, kterou chceme zinstalovat. Spolu s Mac. Skúsiť. Nebolo to fail, takže to je super. Najväčšia challenge našeho výletu. Opa. Učíme sa z Mac, lebo to rozhodla toho, že ide tady auto, lebo proste nejaká ďalej cesta nevedie. My sme boli hen tam hore vlastne včera a tam je teraz dosť ľudí na ten západ slnka a však budeme mať tiež celkom fajn. Poďme hore pozrieť. A také väčšie mi to príde, ako som si to predstavoval. Toto celé vlastne Alicante. Natočené a môže sa ísť užívať si krásny západ slnka.